Nachádzame sa v reštaurácii Shiobara Itezu a objednali sme si náš prvý miestny shio ramen, čiže slaný ramen. A dostali sme takúto krásnu misečku obrovskú. A v nej je tento krásny ramen. Ja mám verziu, ktoré sú extra diasy. Sú tu, ako vidíme, dve mäska a ochutnáme ako prvé vodu. No jemná. Strašne tam cítiť tie vyvarené kosti. Ramenový vývar je pekne mastný. Ale napriek tomu to má takú ľahkú chuť. Je veľmi ľahký, ale je strašne mastný, lebo sa to spravila taká mastná kolagénová krústa, keď nám to postal stať. To znamená, že je to veľmi silný výbar. A veľmi dobre sa je. Slaný je akurát, taký stredne slaný. S výpetím všetkých síl našich aj ich sme sa dohodli, že nudle si dáme stredne tvrdé. Takže základný ramen stojí 750, takýto zria sa mi stojí 950, čiže zhruba 5,40 za ten drahší. Podložíme si zatiaľ lyžičku takto na kraj, ako sa má, a ideme na tie nudlíky a na to mäsko. Tu mám nejaké dvie riasy, to je to mäsko, tu sú tie nudlíčky pekné. Veľmi horúce. Snad sa mi aj podarí nejaké vysloviť. Super. Majú silnú vajíčkovú príchuť. Pochuť na toto. Tie riasy vôbec nie sú zlé. Cibulka je super, to je jasné. Ale sú tu všelijaké prídavky. Ja si možno, že dám nejaké prídavky. Ešte predtým ochutnám to mäsko. Máme mäsko. Masné. Masné, ale veľmi dobré. Ja si dám tie prídavky. Máme sám. Sú tu nejaké také, neviem čo to je. A to, tak to ochutnáme najprv bez ničoho, aby sme s tým náhodou nepokazili ten náš ramen. To pekne vonia. Pekne vonia. To bude nejaké niečo sezamové štiplavé. Sezamové štiplavé nakladáme. A dáme si, aj keď už majú nakladaný názor, tak neviem, či to dáva s ramenom alebo či nie, ale tak treba ochutnať všetko. Čiže najprv ochutnám tieto, to by mal byť zázvor. No, to sa hodí aj do ramenu. Toto je. To je mustard leaf. Horčicový list. To je veľmi dobré. Štiplavé. Hodí sa mi to aj. Len takto jesť. To je veľmi dobré. No. Skúsime aj sok s tým sezamom. Tento štipe hrozne. Ja si dám tam toho sezama ešte viacej. Veľmi dobre. Tak treba dodať, že toto mäsko sa svojou chuťou a konzistenciou je také veľmi chutné, má takú veľmi jemnú konzistenciu a pripomína mi moravské varené mäso, ale ešte masnejšie a ešte jemnejšie. S trochou takej údenej príchuti, ako keby. Mäsko je úplne úžasné, úžasné. Takže všetko je tu veľmi dobré. Tento rameník bol veľmi jemný. Mäsko bolo úplne úžasné a páčili sa mi aj tieto zájevky. Veľmi pekný obed. ありがとう。またね。